Quindi la parola all'onorevole Flašíková Beňová. Ďakujem veľmi pekne, pani prezidentka, pán minister, pán komisár. Odznelo tu už dneska veľa v diskusii, takže pokúsim sa hovoriť len o pár veciach, pretože mám len minútu. Všetci súhlasíme s reguláciami. Všetci súhlasíme s tým, že je našou povinnosťou prijať návrhy, ktoré majú zamedziť finančným špekuláciám a celkovo finančný sektor podrobiť vyššej kontrole. Ale pravdou je aj to, že pred prípravou ostatného samitu G20 sme tu veľmi jasne hovorili o tom, ako sa nám podarí bojovať práve s daňovými rajmi alebo s krajinami, ktoré ponúkajú daňové raje. V tomto smere sa nič neurobilo. Budem ešte hovoriť o druhej veci, to je Medzinárodný menový fond. Medzinárodnému menovému fondu chceme dať obrovské kompetencie, chceme mu dať možnosti a pritom ako keby sme zabudali na to, že táto inštitúcia napriek tomu, že má množstvo prostriedkov, nedokázala predvídať krízu, ktorá príde do Európskej únie. Nedokázala obrániť naše ekonomiky pred touto krízou a dnes im chceme dať opäť veľké kompetencie. Posledným bodom by som chcela hovoriť o tom, že musíme v parlamente aj v inštitúciách posilniť spoluprácu, musíme harmonizovať daňové politiky, musíme harmonizovať sociálne politiky. Bez toho sa z krízy Európa nedostane. Ďakujem.